Tak priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Aj na Slovensku jedného času sme mali človeka, ktorý sa správal ako vojnový štváč. Nehovorím o nikom inom, než o Jarovi Naďovi, ktorý svoj grofský syndrom prenášal aj do politiky. No darmo, grofy v minulosti sa medzi sebou, použijem vaského výraz, drevkúvali a táto postelná harakiri sa jednoznačne podpísala aj pod myslenie Jaroslava Naďa. A takého vojnového štváča nájdeme aj vo Francúzsku, čo by francúzského prezidenta Emmanuela Macrona. Francúzsky prezident Emmanuel Macron chce na Ukrajinu vyslať pozemné jednotky NATO, aby porazil Rusko. Iba blázon s blúdmi môžu urobiť taký očividný návrh, ktorý ukazuje, že Macron je mozgovo mŕtvý. Použitie jednotiek NATO na boj proti ruským sílam by znamenalo totálnu vojnu, ktorá by s najväčšou pravdepodobnosťou vyústila do jadrového požiaru. Je iróniou, že francúzsky vodca sa pred časom dostal na titulky, keď opísal alianciu NATO pod vedením USA ako mozgovú mŕtvu. Teraz súťaží o rovnaký prívlastok. Keď Macron v rozhovore pred The Economist v novembri 2019 vyslovil tieto ostré komentáre o NATO, niektorí pozorovatelia si mysleli, že inteligentne kritizuje transatlantickú vojenskú organizáciu a že v dnešnej dobe už nie je vhodná na svoj účel. Ale nie, Macron neponúkol žiadnu konštruktívnu kritiku na to alebo amerického vedenia. Bolo to jednoducho namyslený šarlatán, ktorý sa snažil vykresliť ako silný vodca Európy a predával svoju záľubu budovať európsku armádu tým, že sa tvaril, že osočuje NATO. Tento týždeň sa bývalý bankár Rothschildovcov vrátil k prežívaniu svojich veľkolepých predstav o riadeniu zvyšku Európy. Macron hostil 25 európskych lídrov na konferencii o podpore Ukrajiny. Z nádhery Elizejského paláca varoval, že Rusko nesmie vyhrať vojnu na Ukrajine, inak by celá Európa podľahla ruskej agresii. Ide o bezohľadnú a nebezpečnú fantáziu francúzskeho prezidenta, ktorý sa vyžíva v ťažkej rusofóbii. Moskva kategoricky vyhlásila, že jej nejde o nič iné ako o denacifikáciu režimu v Kieve, podporovaného NATO a ochranu jeho národnej bezpečnosti. Aby čelil takejto vnímavej nočnej more ruských tankov valiacich sa po Európe, Macron európskym lídrom povedal, aby nevylučovali vyslanie pozemných jednotiek NATO na podporu kievského režimu. Nič by nemalo byť vylúčené, urobíme všetko potrebné, aby sme zabezpečili, že Rusko nemôže vyhrať túto vojnu, povedal francúzsky pán Elizejského paláca. Medzi účastníkmi konferencie boli aj nemecký kancelár Olaf Scholz, britský minister zahraničných vecí David Cameron. Nemecko a Francúzsko podpísali začiatkom tohto mesiaca s Ukrajinou dvojstranné bezpečnostné pakty, ktoré by sa mohli použiť na oficiálne nasadenie vojenských síl na stíhanie zástupnej vojny vedenej USA proti Rusku. Dôstojníci NATO maskovaní za súkromných žoldnierov sú už vo veľkej miere zapojení do ukrajinského konfliktu. Minulý mesiac zahynuli pri ruskom raketovom útoku nedaleko ukrajinského mesta Charkov viac ako 60 francúzskych vojakov. Francúzske médiá informovali o udalosti v Paríži, ktoré sme si pripomenuli aj v predchádzajúcich videách. Už to nebudem citovať. Macron nielenže vyzval na rozmiestnenie jednotiek NATO, ale tiež slúbil poslať kievskému režimu viac raket dlhého doletu na hlboké údery v Rusku. Francúzske riadené strely už boli použité na útok na ruské územie na Kryme. Teraz chce francúzsky líder, aby mal neonacistický režim možnosť zasiahnuť hlboko do Ruska. Ako dlho môže Moskva tolerovať túto nehoráznú provokáciu bez toho, aby došlo k protiútoku? Francúzsky prezident tom nepochybne vidí príležitosť na seba zvelebenie. Macron je posadnutý myšlienkou vlastnej dôležitosti a obnoví medzinárodného imidžu Francúzska do imaginárnej slavnej minulosti. Keď sa Američania hádajú v kongrese o tom, či poskytnúť Ukrajine ďalších 60 miliard dolárov vo forme vojenskej pomoci a vzhľadom na možné zvolenie Donalda Trumpa, ktorý je skeptický voči NATO, o ňom si ešte povieme v ďalších videách, do Bieleho domu koncom tohto roka Macron vidí príležitosť ukázať vedenie Západu zvýšením európskej podpory Ukrajine. Macronov egoizmus a megalomania sú schopné spustiť tretiu svetovú vojnu. To všetko robí šírením nehoráznych klamstiev o konflikte na Ukrajine.
Macron podsúva kievskému babkovému prezidentovi Zelenskému, že Ukrajina má šancu poraziť Rusko. Zelenský tiež vystúpil na konferencii v Paríži prostredníctvom videospojenia a svojim únavným spôsobom vyzval na ďalšie zbranie. Nehanebne tvrdil, že ukrajinská armáda od začiatku konfliktu pred 2 rokmi stratila iba 31 tisíc vojakov. Najrealistickejší údaj je, že viac ako 400 tisíc, možno dokonca 500 tisíc ukrajinských vojakov bolo zabitých vyraženou prevahou ruských síl. Dokonca ukrajinská televízia zverejnila, že na Ukrajine zahynulo, buď alebo sú nezvestní, alebo dezertovali 1 200 000 Ukrajincov. Toto je implicitné Macronovo priznanie. Prečo by na Ukrajine boli potrebné jednotky NATO, ak by nemali nahradiť zdevastované ukrajinské šíky? Macron svoje klamstvo ospravedlňuje šírením ešte pobúrujúcejšej lži, že Rusko má v úmysle napadnúť ďalšie európske krajiny, keď dorazí a porazí ukrajinskú armádu. Tento strašiak geopolitiky ignoruje skutočnosť, že Spojené štáty a NATO spustili zástupnú vojnu proti Rusku s pomocou neonacistického režimu. Macron chce začať tretiu svetovú vojnu z čistých klamstiev a márnivostí. Jeho mozog je jednoducho už mŕtvý, je duševne mŕtvý. Ak som zvedavý na váš názor, je evidentné, že nielen Jaronať, ale aj Emmanuel Macron trpí napoleonovským syndromom. Takisto pôjdu, ako sa vraví, tzv. Svinským krokom čo najďalej od Ruska a do zabudnutia, do histórie. Tak som zvedavý na váš názor. Komentujte, váš Miťo, Pepe.